pokračovať, repíšte, no super. No takže písmenko na D odišiel. No a... Počkajte, kde Vikina? No na V, hej. Stiskala som ju aj už som späť, takže... Čo sa deje tu? K a K ďalší. F, čo sa tu deje? Nevieš, čo sa tu deje? No ahojky, K na K. Ja vám nepoviem mena, na to zabudnite. Možno, že som povedala v tom prvom videu, že aké mená ich, hej, ale to nie sú naozajstné mená. Oni majú iné. No, prepáčte, že som taká drzá, ale nemôžem vám pohovoriť mená. Fakt, akože ja som si len vymyslela tie mená. Prepáčte, ale ja nemôžem, lebo môže to byť zakázané. No, oni povedali, že moji kamaráti povedali, kamoška, že tam nemôžem im povedať mena, tak som im to slúbila, že dobre, že im to nepoviem. Kaja. Ty čo mne povedala? Ja som len tak povedala to meno Kaja, keď ona sa inak volá. Ja nemôžem hovoriť, čo keď nemôže. No takže tak. Takže tak. A dajte like a odber a napíšte komentár, ak sa vám tieto videá sa vám páčilo. Ak sa vám tieto videá páčili aj na tom prvom, kľudne mi napíšte, dajte odber. Takže ďakujem a sledujte moje videjka. Takže už s nikým nebudem, asi jedine s Leou. To je iná, hej, ja si len hovorím len tak tie mená. Lebo my sme si ich vymysleli a ja sa inak volám. Takže... No bo, vieš čo, hádajte, jak sa voláme, hej. Napíšte dokom. A... Hádajte, jak sa voláme, hej, píšte mená, hej, jak sa voláme. Skúste hádať, hej. Takže... Tak. Čus! Asi za chvíľku končíme. Už skončí sa chvíľu video, takže v pohode. Možno, že natočím úplne že dlhé video, takže pôjde na videa a budem mať i domov. Takže tak. No už to fakt končí. Dobre, tak